Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamnú videorecenziu a chcel by som vám odporúčiť e-shop, kde predávajú adventúre menu, ktoré mám veľmi rád. E-shop sa volá o Hoodie Sport, kde nájdete veci ako je oblečenie obuv, ženy, muži, deti, turistika, kemping a podobné veci. Ale veci, ktoré by som ja chcel, nájdete pod videom v texte v popise. Keď si rozkliknete popis, aj keď pochybujem, že by mi niekto niečo takéto zadarmo poslal, veľmi rád by som ochutnal nejaké adventúre menu. Tuto máte adventúre menu. Veľmi by som chcel ochutnať hentie prvé 3. Tie mám aj zvlášť otvorené. Nájdete aj pod videom, keď si rozkliknete popis a nájdete v texte odkazy, ktoré treba ale otvoriť alebo skopírovať. Je tu veľa zaujímavých adventúre menu. Rizová kasa s jahodovou mandžem a vanilkou, aj to môže byť dobré. Ale ja aj tak z týchto videí nič nemám. Zadarmo mi nikto nič nekúpi. Neposle ani k narodeninám, ktoré bude mať 24. júna. Ja nemám vôbec nič z týchto videí. Ale poteší ma aspoň každá podpora mojej tvorby, odbery, lajky, komentáre. Tuto je zemľovka s jablkami a so skoricou, to je tiež veľmi dobré. No tu fakt veľa zaujímavých vecí. Vlastne Hoodie Sport, e-shop sa volá Hoodie Sport. Tuto je, čo by som chcel ochutnať veľmi. A žiaden e-shop mi to zadarmo neposlal, ani nikto nekúpi z fanúšikov. Toto prvé sa volá kurán na paprike s cestovinami, strava Lightwick s kladom 5 kusov. Toto by som chcel veľmi ochutnať. Toto by som chcel veľmi ochutnať. Najtak mi nikto nič takéto nedá, nekúpi. Paprika chicken, Witch pasta. Je to vlastne strava pre deti, kids. A veľmi rád by som to ochutnal, ale odporúčam. Toto je ďalšie, čo by som chcel ochutnať. A čo by som veľmi chcel vyskúšať vlastne, len mi to nikto nekúpi, neobjedná z fanúšikov. Rajská omáčka, rajčinová omáčka s hovedzím a cestovinami. Tiež to vyzerá veľmi chutné. Tak budem rád za každý odber, like, komentár a hlavne za rozkliknutie popisu a otvorenia odkazov alebo skopírovania, ktoré sú vlastne pod videom v texte v popise. Tuto je posledné, čo by som chcel ochutnať. Toto sa volá Mac a Cheese. Také cestoviny so sírom.
Tieto veci by ma veľmi potešili, ale nikto mi to zadarmo neposle. Nekúpi, neobjedná z fanúšikov, ani žiaden e-shop mi nič takéto zadarmo neposle. Za takúto reklamnú videorecenziu a odporúčanie. A budem vďačný za každý odber, like, komentár, zdieľanie a podobne. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka tejto mojej reklamnej videorecenzie pre e-shop Hoodiesport.sk. Tak vám teda ešte raz ďakujem za každý odber, like, komentár. Tak sa majte pekne a ďakujem, ahojte, majte sa.